Vy pomáhate vlastne tým, že vykúpite nehnuteľnosť, ktorá by mohla ísť do exekúcie, ale týka sa to aj nehnuteľností, ktoré idú do dražby, alebo sú zaťažené nejakou ťarchou, alebo vecným bremenom. Takže aké najčastejšie situácie sú, s ktorými sa stretávate vy? Presne ako ste povedali, veľmi časté je to, že klient už je v tej exekúcii alebo mu hrozí samotná dražba, ale veľmi máme veľa klientov takých, ktorí presne predávajú svoju nehnuteľnosť a nestíhajú predať a potrebujú to financovanie, tie okamžité peniaze. A potom je aj mnoho iných prípadov, napríklad pri dedickom konaní, pri rozvode alebo pri sporoch v spoluvlastníctve. My sa k tomu dostaneme, akým spôsobom sa to deje, ako rýchlo sa to najmä deje, ale ľudia často podceňujú situáciu a prídu s riešením, keď je neskoro. Kedy by vás teda mal navštíviť klient, keď môže tušiť, že mu hrozí napríklad exekúcia? Toto je veľká pravda a to sa snažím aj klientom alebo aj známym vysvetľovať, že najdôležitejšie je, že keď už viem, že možno prvú alebo druhú splátku neviem vlastne zaplatiť, tak začnem komunikovať. Že ono to treba riešiť hneď, od samého počiatku. A tak ako sa pýtate, tá otázka je trefná, že klienti väčšinou to riešia už možno za 5:12 alebo 12:05. Ale tá odpoveď je, že treba to riešiť hneď. A najlepšie je to riešiť so samotným veriteľom. A potom s špecialistami, buď s finančným, že nech mu odporúči niekoho na to, ako sa vlastne z toho dostať, alebo nás ako samotnú spoločnosť. Konzultáciu vieme dať bezplatne, že si poradiť a zatelefonovať si.